Ahojte, ahojte, vítam vás u Amnézie, pád do temnoty, uživateľské módy The Forgotten House. Takže prvú časť tohto uživateľského módu od Devina 413 máme za sebou. Kokso máme skoro také isté číslo ako my máme číslo domu, 406. Interesting. Môžeme ísť na pokračovanie tohto custom story, bože, a keď som úplne ako Maďar, pomerači na to. No je, tak sme tu. No, tento raz by som chcel konzerváciu s konverzáciu s Aloisom znížiť na nejaké minimum. A taktiež by som chcel z tohto bludiska von, čož vám dúfam, že nebude robiť problém, ak sa odtiaľ to čo najrychlejšie a bez zdržiavania dostaneme. Aj, zamknuté. Nemáme nejaké kľúčiky? Nemáme. Ale už máme kladivo, to sa asi nedá nejak skombinovať s ničím. No, môžeme teda pokračovať v pohode. No, čo sa tak zmenilo na všetkom, čo mám, je, že tu sme boli, že mám novú myš, takže som teraz, preto som mal to voľno, lebo tá myška mi robila hlúposti. Dobre. Spomínam, kde sme. Tu sme boli, tak tu nechám otvorené dvere. Pozrieme sem, čo tu máme. Fúha, tam. Sorry, ale tam nechcem skočiť, tam zase nechcem ísť. Tak sa mrkneme sem. Fia. To snáď nie. To je. A je. Hej, pánečko. Čo to bolo? No ja som na to nebol vôbec pripravený, takže ja som sa nejak veľmi nezlakol, neviem ako vy. Dobre, už je to otvorené, fú, a takže sme mali lakačku. Dobre, sem nejdem. Nie, tam sa možno pozriem, ja sa mi zdalo, že sa tam niečo ide zaujímavé. Poďme sem. Tam sme boli, odtiaľ sme prišli, vlastne dá sa povedať. Tak môžeme ísť. To prčíc, tak trošku sme sa zlakli, môžeme byť rádi. Na toto som už bol trošku ready, že v tej chodbičke bude nejaká menšia lakačička. Ale tak dajme tomu, že to bolo dobré. Hej, zákruté, ale niečo tam je. Čo to je? Ale to sa mi podobá dosť na oleničku. Lenže máme tu zákruté. Hej. Hej, pánečku, čo to malo byť? Ja to asi prechádzam veľmi rýchlo. Áno, bol tu masakér, dobre vedieť. Jaj. Videli ste to? Že pozasínalo sa tu pekne? Ó, daky, choď preč. Ja tu radšej zostanem. Neviem, či nehulákam náhodou veľa, ale tak. No choď preč, daky.
Ja nerád. Ja sa zle cítim v tvojej prítomnosti. Bože, a prečo sme zaliezli sem k tejto panenke? Toto tiež nepochopím. Dobre, počkajte. Tak, už to počujem. Bo doteraz som nič nepočul. Čudaký. Ideš preč? Dobre. Takže už zmizol, ako vidíme, pozasínal sa na tady a musíme použiť toto, lebo už nám trošku šipká. No, on to tady pozavíral. Všetko. Dobre, preč? Poďme sem. Ja budem hovoriť veľmi hlasno. Pretože... Nie, že by ma to ukľudňovalo, ale... Počiť. Bu. Žiadne bu, fúha. Dobre, oleja máme dostatok. Zatiaľ. Takže... V tomto môžeme byť kľudní. Čo to je? Sand? Sand je piesok. Fúha, máme... 50 rôznych vecí, ale ešte ani jednu sme nejak nevyužili. Poďme ďalej. Máme tady divnú červený dým, áno. Nešiu tekutinku. Ďalšiu. A zamknuté. Skúsime niečo použiť. Skúsime na toto hodiť piesok. Nie. Poďme späť. Takže koľko ich teraz na nás vyskočí? Dobre, nič. Super. No a čo teraz? Dobre, ja by som skočil tam do tej studničky. Predsa len, čo bola tu. Lebo mne sa zdalo, že tam niečo vidím. Ups. A nič. Bože môj, ako teraz von. Dobre, musím... Jaj! No tak, teraz otázka za milión a pol. Malo sa toto stať? Malo sa to stať? Bože môj. Zdravie je úplne na sračky. Ako by sa dalo slušne povedať. Ale boli tu olejničky. Veľa olejničiek tu je. Aj laudánium dokonca. To bolo asi v tých krabiciach. Dobre. Máme tu lístok. Niečo sa nám zapísalo, neviem čo. I got a bad headache after I fall must make me feel better. Fú, takže on potrebuje niečo, z čoho sa bude cítiť lepšie. Dobre, zoberieme ten lístok. I was sorry to kill him, I will get my revenge. No one can get out of here. Before he is dead, I must find him. Prosím! Ne! Ježišma. Ne! No, som rád. Že sme nejako... Fú, ale toto bude zaujímavá hra. Ale čo tu máme? Nejší piesok, tady nič. Čo tu je? 26. júla. Fú, ja si to len takto rýchlo očami. Ja neviem, pokiaľ chcete, tak si to preložte môj... Co sem to provedl? To je šílené. Nesmím zapomenúť. Nesmím. Musím ho zastaviť. Sústreď sa. Ibuprofen. Ale... Ale to snad nie, veď som ti dal niečo na hlavu. Ty si teda idiot.
Takže pokračujeme v otázke za milión. Čo sa to tu deje? Akože mne sa nepáči, že takto musím pozerať na svet. Prči, čo to bolo s týmito dverami? Dúfam, že nie. Čo máme v skrini? Koľko sú zavretá. Dobre, jasním si. Nič, nič, ale... Poslednej... Isto! A spored na aknom fungi, tortum chamber. Bože môj. Prvýkrát myslím, že vidím bodku. Aj tu. Lebo mne sa zdá, že... Interpúčne znamienka tady... Tento... Pán nejak nepoužíva veľa. To ne, prosím, nech mne, ne, prosím. Neblbni. Prosím, len to nie. Ďalší list, páne bože. 25. februára. Aha, silica, talaku, ibuprofén. To budeme musieť asi získať. Akože nie, že by bol nejaký náročný chlapík, ale... Tu mám v tejto mariške. Nič. Tu nič nie je. Fúha, chlape. Mám z teba zlý pocit. Dobre. Ideme sem. Ó, páne bože. To je v prdeli. Ó, bože môj. Fúha. Fúha. Takže máme tu menšie repete z amnézie. Presne tá najhoršia pasáž. Tu nič nie je. Tady niečo je. Stovku na to. Že tady niečo treba urobiť. Bože môj. No ja by som bol zvedavý, či sa vôbec niekedy dostaneme späť tam na začiatok. Čo bíčku. Nič, zapálime pod tebou, nič. Nič. Musíme preč. A ja sa chcem odtiaľto veľmi dostať. Takže ja presne túto časť amnézie ja nesnášam. Presne túto. Kde musíte chodiť takto. Ako chodím teraz ja. O bože. O bože. A ja nič nevidím bez skrýňa do toho. Poď sa podíváme, co pro mňa máš. No teda, používa tady zvuky z... Máme si litiu, výborne. Všimol som si, že tu používa zvuky z pôvodnej amnézie. Akože mne je jedno, odkiaľ používate zvuky, ale len tak som si to všimol. Takže poďme preč aj odtiaľ to už. Fú, nič sa nedieje, dobre. Tu nemáme nič. Nič. Takže ale chcel by to niečo na tú hlavu. Bezkonkurenčne. Ale... Vážne.
Nám dochádza aj olej. Dúfam, že tu zas... Dúfam, že tu zas nebudeme hľadať. Boh vie koľko hodín, Boh vie čo. Bo vážne by som sa nerád zasekol aj v ďalšom custom story. To teda fakt. Ja myslím, že niečo u toho býka to bude. Tam sme nič nenašli, takže to niečo určite bude tam. Toto je ono, že? Áno. Že vy? Niečo som našiel teda. Ja som vedel, že to určite bude s tou kvetinkou. Dobre, a čo teraz? Máme ísť preč? Asi áno. Tak poďme preč, aj keď ja nič nevidím. Akože pred seba vidím ani nie do pol metra. Takže pochybujem, že s vami je to lepšie. Je tady. Kde by sme to mohli pomiešať, neviete? No tu sme spadli. Tam je zamknuté. No tu tiež nie. A keď tu je nejaká tá kyselinka. To skúsime. Áno. Dobre, už mu je lepšie. Už to vyzerá tak, že môžeme normálne myslieť. Hori ti! Je imbecil! Dobre, otvoril nám tu niečo aspoň. Výťah. O bože daj. Nech ide cestou hore. Lebo to bude zle jak dole ešte. Bože, ono nám to neukáže. Áno, super, ideme opäť hore. Sice nám to no, ukázalo vlastne, teraz to ukazuje, či ideme hore. Fú, aký slyšie, blé. Ale vážne, vážne sa to strašne podobá na amnéziu. Až nepríjemne veľmi. Keď ako sme s tým, všetko dobre. To je dobre. No, určite zase havarujeme. Áno, tu je koniec, finito. Áno. Fú. Hej. Nejak veľa dýmu. Dobre, ideme. Je tu tma ako v Rusku. Rozbili sa dvere. Dobre. Máme olejničku. Super. Jednu do zásoby. Mrkneme tu. Nič. Poďme sem. Fúha. Hej, nechám si otvorené. Mrkneme sem. Rebrík hore, ale toto je asi zatvorené. Asi áno. Nejde mi to otvoriť. Tak poďme sem. Dvere sa nejak nedotvárajú. Ahoj, sliepka. No čau, Alois. Ja som normálne rád, že si tu.
Aj keď som pôvodne hovoril, že ja ťa tu nechcem ani vidieť, ale som už dosť vyhecovaný na to, že ťa vidím rád. No, sliepka, počúvaj, ako si sa v leste dostal sem dole? No, spadol som. Akože spadol? No, neviem, nejakým spôsobom som sa dostal sem dole. No, a prečo, kam teraz ideš? Pokúsim sa dostať hore. Čau, Alice. No, čau teda. Ani sme si nejak nepokecali. Čo už. Poďme mrknúť sem. Hej, a to nepreskočíš cez tú dieru? Poznámky, ale... spomínky. Find a way through it. Ešte hodím do toho barel. Hodím do toho ešte raz. Kameň? Vrtačka ešte stále asi nefunguje, že? Dobre, takže jednoznačne musíme ísť tadyto. Ale ako vidíte, mne to vôbec nejde otvoriť. Piesok? Nie. Neviem, sliepka je v koncoch. Á, takže to sa nedalo otvoriť, lebo sme to museli takto obehnúť. Dobre. Ale... máme tu strašne veľa vecí. To by sme mohli skúsiť to... toto rozbiť. Neviem, ľudia. Neviem. Hajde, jeden. Alois. Nevieš čo ďalej? No, sliepka. Nemám ani šaj. Fúha, ľudia, ja som teda v koncoch. Neviem, ako je to s vami, vy ste určite ešte na začiatku, ale ja už som v koncoch. Je tu veľa dverí. Bože, ja som sa tu sem zasekol, nezasekol. Toto by si to fakt nejak rozbiť. Nejakým výbuchom. Alebo nejak. Skúsime prekombinovať všetko možné. Jojky. Čo sme tu vlastne našli? Nič. Nič sme tu nenašli. Ale čo tu máme nájsť? To je otázka. A
Alois, ponáď. Hej. Nejaká mini olejnička, to čo je? Pre pána kráľa. No fakt. Nič. Nič. Čo by sme vlastne mohli použiť? Asi výtah, skúsime ešte raz. Nie. Určite to je niečo easy a ja som totálne slepý. So. Shit. Prčice. O, do pitla. Sákriž, ja som úplne slepý. No niečo rozbil. Nechoď sem. No, neviem čo počujete, myslím, že určite áno. Ja mám taký tupý pocit, že sa zase... On sa určite zasekol. Už nie je seknutý. Aha, už ničí dvere. A je niekde tu. Ale bol zaseknutý. Že menší blok, ale nevadí. Ups. Najhoršie je, že ani neviem, odkiaľ sú tie kľúčky. Bože, daký. Nejaký sekrutý si dneska.
To, pozrite sa na to, je to. Opäť sa zasekol. Ty. Opäť. Fú, dvere sa rozleteli. Už by mohol konečne ísť preč. Ištere, prechádza sa tu ako o polnoci. No čo s ním, Dúfam, že zmizne jednoho dňa. A ja budem ho musieť obiehať. Ešte furt tam niekde je. Dori. Ale či. Jo, impecil si jebka. Ježišmária. Ale to zná, nie. Ty si väčší idiot než ja. Hup! You don't see me. You don't see me. You don't see me. Už zmizol pre pána. Mňa z neho švíni dneska je. No akože, sorry, Ducky, ale ujasníme si to, dobre? Ty si sa minimálne po 5. raz niekde zasekol. Tebe už úplne asi preskočilo. Bože môj, čo je s tebou? Ty si vyšiel z kondície alebo čo? Mgy. OMP. No poď sem už konečne. Bože, keď ma uvidíš, tak asi budem nadávať. On to rozbil. Mal to rozbiť. To je otázka. On tam ešte je. Že už nám z neho šíbe. Je to tak. Mne z neho už úplne preskočilo. To, čo on stváral pred chvíľou, tak to bolo teda vážne. Dobre, tu by sme si to mohli aj ukončiť. Myslím, že dostali sme sa veľmi ďaleko. No, dúfam, že sa vám táto časť páčila a Buglému Duckymu dáte nejaký ten like alebo jeho nevšedné správanie okomentujete. A pokiaľ chcete vidieť ďalšieho takéto výtržníctva a teď, a mi môžete aj odber, budem veľmi rád a uvidíte stále ďalšie moje videá.
Tak čaute, čaute.